O prijatí redistributívnej platby v slovenskom poľnohospodárstve sa má rozhodnúť zajtra, 19. februára. Čo by znamenalo jej ohlasované zavedenie, ale najmä, čo sú hlavné problémy, ktorým sektor čelí? Ak je to niečo, čo v agropolitike chýba, tak potrebujeme vedieť, že keď sa navýši podpora, čomu konkrétnemu má pomôcť a ako túto zmenu v konečnom dôsledku budeme merať. O tom bude dnešný podcast s analytičkou Monikou Budzák. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Problémy v slovenskom poľnohospodárstve nie sú ničím novým. Dotácie na vybetónované plochy a desivé zastrašovanie menších farmárov zo strany agrobarónov nás už ani neprekvapia. No a okrem toho tu máme zložitý mechanizmus regulácií, no a samozrejme byrokracie. Spoločný menovateľ mnohých problémov skončí často pri dotáciách a ich nerovnomernom prerozdelení. No a na toto má odpovedať redistributívna platba, ktorú ohlásil minister pôdohospodárstva. A aj k tej sa dnes ešte dostaneme. Poďme ale po poriadku a na začiatok sa pozrime na to, ako u nás vyzerajú pomocné regulácie zo strany štátu a možno prečo nefungujú. Podpora poľnohospodárstva zo strany štátu má mnoho podôb. Slovensko je súčasťou Európskej únie, ktorá určuje pravidlá platné na spoločnom európskom trhu a taktiež na nich dohliada. Ak ide o priame finančné podpory, teda dotácie, väčšina zdrojov pochádza z EÚ a tá má tiež nejaké svoje rámcové pravidla využitia týchto platieb. Jednotlivé štáty si potom môžu sami ešte nastaviť rôzne formy podpory, či už sú to ďalšie dotácie z národných rozpočtov, alebo môžu farmárov podporiť rôznymi nepriamými formami, ako je napríklad prenájom štátnej pôdy za nižšie ceny alebo rôzne daňové úľavy a podobne. Na všetky tieto podmienky samozrejme dohliada EÚ, či sú teda v súlade s tými pravidlami, ktoré určuje. Potom druhá úroveň podpory európskych farmárov je teda na úrovni Európskej únie. Tu ide hlavne o nejakú reguláciu obchodu z iných štátov, napríklad tým, že Únia stanoví množstvo niektorých komodít, ktoré sa môžu doviesť do EÚ pomocou dovozných kvót alebo ciel, ale sú to aj veľmi často rôzne nepriame prekážky, ako sú prísne environmentálne či hygienické normy, ktoré musí nejaký dovozca splniť, keď chce svoje výrobky predávať na európskom trhu. Dôležité je však povedať, že každé obmedzenie obchodu má svoje náklady. V prvom rade je to zložitosť jednotlivých regulácií a poplatky, ktoré musia dovozcovia, teda napríklad rôzne potravinárske firmy v Európe, čeliť. Toto neskôr môže pocítiť aj samotný spotrebiteľ, keďže každý výrobca tieto zvýšené náklady musí niekde premietnúť a zväčša teda ich premietne do koncovej ceny výrobku. Takže hoci má Slovensko s inými európskymi štátmi veľmi podobnú dotačnú politiku, naša priemerná produktivita na hektár pôdy je jedna z najnižších a dnes naozaj vieme približne určiť, koľko fariem získa vďaka novému prerozdeľovaniu viac peňazí, ale nevieme, či tento dotačný príjem sa odrazí celkovo v lepšom poľnohospodárstve. Čiže to je taký kľúčový problém pri tejto pomoci zo strany štátu, že nemáme nejaké merateľné ukazovatele a nesledujeme, že čo to v konečnom dôsledku prinesie poľnohospodárom, ale aj spotrebiteľom. Načrtla si tie dotácie a problém s nimi, čo je určite jednak zaujímavá téma a hlavne dôležitá, lebo tie dotácie sa skloňujú často a veľa a tu Slovensko drží stále také neslávne prvenstvo v celej Európskej únii pri pohľade na to, aký malý počet fariem poberá drvivú väčšinu dotácií prúdiacich do slovenského poľnohospodárstva. O tej efektivite alebo neefektivite už si to načrtla. Pozrime sa teraz na tie konkrétne čísla, ako sa tie peniaze, ktoré sem prichádzajú, teda rozdeľujú. Ako som spomínala, tak väčšina dotácií pre farmárov pochádza zo zdrojov Európskej únie. Tie sa tak zjednodušene delia na také dva piliere. V prvom pilieri ide hlavne o tzv. Priame platby, na ktoré ide teda väčšina prostriedkov a ktoré sa vyplácajú na hektár pôdy, ktorá farma vykáže, že na nej hospodári. Druhý pilier sú už financie na konkrétne projekty, napríklad na podpora investícií do rozšírenia výroby niektorých podnikov a podobne. Tento druhý pilier sa volá rozvoj vidieka, a teda cieľom je rozvíjať vidiek, ako tento názov napovedá.
No a teraz, keď sa pozrieme na to nerovnomerné rozdelenie týchto peňazí, tak ako som spomenula, priame platby tvoria väčšiu časť tejto podpory. A tam to funguje tým systémom, že čím väčšiu plochu máte, tak tým viac podpory získate. No a u nás na Slovensku je to také špecifikum, že pätina najväčších poberateľov týchto priamych platieb dostáva 94% z nich. To predstavuje okolo 3600 fariem, ktoré dostávajú 94% všetkých financií z týchto priamych platieb. A ostatné farmy, ktorých je viac ako 14 000, dostávajú tých zvyšných 6%. No a táto vysoká koncentrácia priamych platieb je niekedy vnímaná ako také nerovnomerné rozdelenie alebo neférové rozdelenie dotácií. V tomto ohľade ale je dôležité povedať, že možno nezáleží ani na tom, že koľko veľkých a koľko malých fariem má krajina. Dôležité je vedieť, že či poľnohospodárstvo generuje pridanú hodnotu pre spoločnosť. A táto pridaná hodnota môže byť v produkcii, ale napríklad aj v rôznych regionálnych službách, v agroturizme a podobne. A keď sa pozrieme na príklad z Nemecka, tak tam práve východné Nemecko, ktoré bolo tiež súčasť komunistického sveta, tak tam tiež v podstate veľmi dominujú veľké farmy. Ale práve ich úspešná transformácia na trhové podniky spôsobila, že dnes sú veľmi konkurencieschopné a teda fungujú efektívnejšie ako napríklad priemerná farma na Slovensku. Myslím, že podobne ako mňa, tie konkrétne čísla šokujú mnohých ľudí. Keď teda pokračujem v tejto línii, tak práve odpoveďou na to nerovnomerné rozdelenie má byť už spomínaná redistributívna platba. Vysvetlila by si, prosím ťa, ako má fungovať a v čom je teda rozdiel oproti tomu dnešnému spôsobu? Redistributívna platba je nástroj, ktorý jednotlivé členské štáty EÚ môžu, nemusia využívať, že ide o dobrovoľnú schému. A funguje teda tak, že všetky farmy dostanú do určitej výmery vyššiu dotačnú podporu. To znamená, že do 28 hektárov získa na hektár pôdy každá farma ešte navyše cca 150 eur. Slovensko doteraz túto platbu nevyužívalo, ale využívalo ju 9 iných európskych krajín, medzi nimi napríklad aj spomínané Nemecko, Chorvátsko, Francúzsko, Poľsko a ďalšie. A teda na európskej úrovni sa táto platba odôvodňuje tým, že menšie farmy nemôžu užívať úspory z rozsahu a preto im má táto platba istým spôsobom pomôcť. No a keď sa pozrieme, že ako to približne pomôže tým slovenským poľnohospodárom, tak novým modelom získa farma, ktorá hospodarí napríklad na 10 hektároch o 1500 eur viac, taká, čo hospodarí na 20 hektároch získa o 3000 eur viac a všetky farmy, ktoré hospodaria na nad 28 hektárov, získajú o 4200 eur viac ročne. Rozpočet teda na priame platby sa celkovo navýši o nejakých 64 miliónov eur a tieto prostriedky pôjdu zo štátneho rozpočtu. Nejde teda o nejakú zanedbateľnú sumu a preto by bolo na mieste vopred stanoviť nejaké ukazovateľa, čo sa vďaka týmto financiám navyše zlepší. Uh-huh. Zatiaľ ešte nie je celkom jasné, aké rozhodnutie padne ohľadom zavedenia tejto redistributívnej platby. To sa má udieť do 19. februára, kedy teda máme oznámiť Európskej komisii, či ju ako Slovensko chceme alebo nechceme zaviesť. Z toho, čo si povedala, tak to vyzerá, že tým menším farmám a farmárom by skutočne takýto krok mohol pomôcť. Z tvojho pohľadu je takýto krok naozaj že zásadná vec, ktorá nás môže posunúť v tej efektivite fungovania v poľnohospodárstve dopredu, alebo je to skôr jedna z takých menších kozmetických úprav? Respektíve, ak je to len taký malý krôčik k zlepšovaniu, tak v tom prípade, čo je nevyhnutné u nás robiť, aby nás to nasmerovalo k tomu efektívnejšiemu a lepšie fungujúcemu poľnohospodárstvu? Aj medzi poľnohospodármi sa názory na redistributívnu platbu dosť delia. Je pochopiteľné, že každá zájmová skupina chce si udržať čo najlepšie postavenie a čo najvyššie príjmy. Opäť sa ale pri zavedení tejto platby dostávame na začiatok. Keď chceme zlepšiť produktivitu a konkurencieschopnosť slovenských fariem, potrebujeme niečo zmeniť. V prvom rade by ale nemalo ísť len o nejaké bezbrehé navýšenie prostriedkov, ale malo by byť jasné, čo chce štát vďaka vyššej podpore dosiahnuť a ako to zmeria. Napríklad produktivita fariem, rozvoj vidieka, ktorý tiež nevieme úplne, že ako by sme ho zmerali, že či teda väčšiu zamestnanosť na vidieku alebo ako. Čiže ak je to niečo, čo v agropolitike chýba, tak potrebujeme vedieť, že
keď sa navýši podpora, čomu konkrétnemu má pomôcť a ako túto zmenu v konečnom dôsledku budeme merať a ako zistíme, že či tie financie naozaj niekomu prospeli. Aj okrem dotácií, ale existuje veľký priestor na podporu všetkých farmárov. Určite by im pomohlo sprehľadnenie vlastníckych a užívateľských vzťahov k pôde a taktiež predvídateľnosť nových regulácií. Dnes sme naozaj svedkami toho, že farmári nevedeli sa pripraviť na to, že budú môcť žiadať o nejaké prostriedky. A v konečnom dôsledku im pomôže aj stabilné podnikateľské prostredie, že napríklad zákony sa budú meniť vždy iba k 1. januáru a podobne. Samozrejme, každá reforma bude niekoho bolieť a zmeny si vždy nájdu svojich priaznivcov a kritikov. V momentálnom systéme však ťahajú za kratší koniec hlavne daňoví poplatníci, ktorí sa skladajú na vyššie dotácie bez toho, aby vedeli, čo sa v konečnom dôsledku zlepší a čo im to prinesie. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.